Takže čus buz ľudia, dneska vás špeciálne vítam u takého troška špeciálu a pritom aj troška ako si spraviť srandu z nepriateľa. Takže toto je pritom aj taký tutoriál, ako si vyrobiť svoj vlastný vírus, či to je trojský kón. Takže musíte mať najprv vírus generátor, to je toto. Stránku na to vám dám do popisku videa, čo vlastne môžete si tu vytvoriť svoj vlastný vírus, takže pozrite sa. Na začiatku vám nevyklikne takáto ikonka a tu máte, že uvedie, čo má vírus delať. Ak chcete, aby som zmenil aktuálne použiť, tak musíte len jednotku a enter. Dáme napríklad heslo, že čo také dáme napríklad, že koň. Tak. Takže teraz musíte vedieť, čo má vírus delať, takže môže vám zmazať, čo máte všetko na ploche, ale vám zmáže úplne celý hard disk, alebo zmáže obsah plochy po každom spustený, alebo nič. My si dáme dvojku hard disk, lebo to mám najradšej. Teraz dajte, čo má vírus ďalej robiť. Môže vám vypnúť počítač po dokončení práce, potom môže reštartovať okamžite počítač po dokončení práce vírusu, potom vypne vám počítač po okamžitom štarte Windows a reštartuje vám počítač po každom štarte Windows. My si dáme jednotku a teraz, že má sa vírus popolne úkolom zmazať, áno, lebo smaže sa a vy nie ste vinníkom, ale nedávajte do Excel, lebo to vôbec nejde, dajte to len do CMD tvaru a teraz máte svoj vlastný vírus. Dáte len continue, otvoríte si priečinok a máte vírus na svete. Nikdy, ale nikdy na ten klik neklikajte dvakrát, lebo vám to s prepáčením vám dojebe celý počítač. No takže toto bol tutoriál, ako si vyrobiť svoj vlastný vírus. Takže ako ste mohli vidieť, toto je vírus. Ak chcete, aby som pokračoval pri tvorbe ďalších takých videí, ako poslať takomu vírus, ako si takého vystreliť a také, tak prosím dajte like, odber, poprípadne aj subscribe, tak zatiaľ čaute.